Zdravím všetkých u nového videa. Dneska pozriem, kde mám prst, na tento opustený zámok, kaštieľ. Tak poďte so mnou. Na dvore pred kaštieľom niekedy bola fungujúca fontána. Dnes z fontány vyrastajú stromy a smrť si tu našla aj zatúlaná srnka. Kaštieľ postavili okolo roku 1830 v klasicistickom slohu, pravdepodobne na starších renesančných základoch. V kaštieli bývala rodina rytiera Rudolfa Wiener Veltena až do roku 1948. Nápis na tabuli pri hlavnom vchode hlása, že je to súkromný pozemok a že vstup len na vlastné riziko. Kaštieľ je v dezolátnom stave, niekde je prepadnuté celé poschodie. Budova je nevyužívaná. Kaštieľ je stavaný do oválneho pôdorysu s krídlami. Okolo kaštieľa bol v 80. rokoch založený park s rozlohou 40 hektárov. Do kaštieľa som vošiel zadným vchodom. Tieto miestnosti boli vytvorené asi pre služobníctvo. Stará piecka. Asi tu pripravovali jedla pre urodzených pánov. Hneď vedľa sa nachádza starý kotol. Trámy zo 17. storočia nevydržali nápor a miestami je prepadnutý strop. Na niektorých miestach sú vystúžené. Strecha je tiež poškodená. Do budovy zateká, takže stav sa zo dňa na deň zhoršuje. Táto sklenená stena je ešte asi pôvodná. Čo si myslíte? Všetky miestnosti sú prázdne. Niekde vidno už renovované miesta. Vstupná stĺpová hala je skladiskom pôvodných tehál z tohoto kaštieľa. Pri schodoch, ktoré vedú na poschode, sú poškodené sochy, ktoré niekedy zdobili vonkajšie priestory kaštieľa. Idem hore po týchto starých schodoch. Zábradlie je ešte pôvodné, niekde sa už rozpadáva. Veľmi opatrne som vstúpil do prvej haly. Vidno ešte pôvodnú malbu nad mohutnými dverami. Na strope vidno, že sem zateká voda. O pár rokov aj tento kaštieľ bude minulosťou. Ďalšia miestnosť s písacím stolom a výstuhami. Len vedľa steny som sa opovážil urobiť pár krokov. Výzdoba na strope a stenách stojí za ten risk. Idem ďalej na chodbe a vstupujem do ďalšej miestnosti. Je celá ružová. Sú tu umiestnené výstuhy, majiteľovi asi záleží, aby to viacej nechátralo. Vrátil som sa na prízemie. Ďalšie poškodené sochy. Tvar sochy mi pripomína nejakú osobu. Bohužiaľ už nemá hlavu. Podľa znaku táto tehla bola vyrobená v Nitre po roku 1910. Vo vstupnej stĺpovitej sále nachádzam ďalšie ozdoby tohoto kaštieľa. Preskúmávam ďalej prízemie. Smerujem do kotolne.
železná skrinka. Na čo asi mohla slúžiť? Hneď vedľa je kotolňa. Myslíte si, že je to ešte pôvodné zo 17. storočia? Hrdzavý kotol vyzerá byť naozaj starý. Tento prístroj mi pripomína, že by mohol byť ukazovateľom teploty vody. Bočné schodisko, po ktorom obsluhoval personál urodzených pánov. Schody sú drevené, neriskoval som na ne vstúpiť. Zamrežované dvere do pivničných priestorov. Voľakedy tu skladovali vína. Až sa vám ľúbilo video aj z tohoto miesta, nezabudnite dať like, koment a samozrejme odber. Uvidíme sa na budúce u takéhoto podobného, zaujímavého, opusteného miesta. Čaute.